Dnešný deň sme na Račianskych hodoch stretli veľmi zaujímavých ľudí, vinárov, farmárov, ktorí rozprávali svoje príbehy a naozaj v Európe je potrebnú túto agendu riešiť. Volám sa Emil Mucha a kandidujem do Európskeho parlamentu pod číslom 11 za Kresťansko-demokratické hnutie a odovzdávam slovo našej štvorke Ivanovi Štefancovi. Ďakujem, milí priatelia. Naozaj Európa je založená na tradičných hodnotách, na tradičných odvetviach a takým je aj vinohradníctvo, ktoré je tu typické v Rači. Sú to predovšetkým malí podnikatelia, živnostníci, ktorí ťahajú toto odvetvie a treba povedať, že si zaslúžia našu podporu, ktorú im aj z európskych zdrojov dávame. Na Slovensku je taká špecifická situácia, lebo sme jedinou krajinou v Európe, kde vláda zadržiava európske prostriedky pre farmárov aj vinohradníkov, ktorí na ne majú nárok. Preto sa staviame všetkými silami a celou svojou pôsobnosťou za vinohradníkov, malých farmárov a vždy ich budeme podporovať, pretože to nie je len rozvoj celého regiónu, ale to je osvieženie a to je súčasť našej kultúry. Takže verím, že sa nám to podarí, že vinohradníci dostanú svoje peniaze a budú naďalej rozvíjať toto krásne tradičné odvetvie.